Ahojte ľudia, ahojte fanúšikovia. Vítam vás po dlhšej dobe, lebo bolo dosť pomerne práce a nebolo toľko času na natáčanie nových reportáží. Každopádne dneska máme vo videu pani Mirku Večerovú. My sme už kedysi dávnejšie spolu natáčali rozhovor a dneska tu sedíme v Rakúsku, v nemenovanej dedinke. A keďže pani Mirka bola vlastne návštevníkom prezidentského paláca práve počas dňa otvorených dverí teda, tak som sa chcel iba spýtať, ako to tam prebiehalo, lebo som počul veľa zaujímavostí, že tam ľudia boli aj doslova ako kontrolovaní trošku ako keby tými SBS-kármi a že to tam bolo trošku ako keby boli kontrolovaní nejaký teroristi takzvané, by som to povedal. Lebo však keď niekto niekoho pozýva na návštevu, tak proč sa toho človeka nebude kontrolovať ako nejakého, ja neviem, nejakého zloducha, alebo ako by som to povedal. Že ako to tam prebiehalo, že čo vlastne tí SBS-kári alebo tí ľudia kontrolovali, alebo čo sa tam všeobecne dialo. Ako tá návšteva toho prezidentského paláca prebiehala, v podstate, keď nám môžete v krátkosti opísať. Najprv chcem pozdraviť, pekný deň prajem všetkým. Dnes je sobota, 16. júla 2022. Sme v Rakúsku, v nemenovanom mestečku. A som Mirka Večerová, som Tlhovca a včera som bola na dne otvorených dverí Krasavkovičovho paláca, teraz v súčasnosti ako prezidentský palác pani prezidentky Zuzany Čaputovej. Tak ja som tam bola tak do obeda medzi 9. a 10. ráno. Pri príchode do nádvoria bola v podstate tak ako keby klasická kontrola pre návštevníkov, čiže kontrolovali aj tašky, aj vás oskenovali, aj vrecka na svetríku. V podstate ako keď chodíte na dovolenku, jak na letisko, že vás kontrolujú, tak v podstate taká obdobná kontrola bola aj tam pri vstupe. Z bezpečnostných dôvodov, keďže pani Čaputová zastáva najvyššiu funkciu v našej krajine, tak asi aj z toho dôvodu, tak akože po pohode som prešla bez problémov tou kontrolou, všetci boli takto kontrolovaní. V podstate aj som bola prekvapená, že tam bola nejaká kontrola, aj som nebola prekvapená, takže som po pohode prešla, myslím, že viacerí. Keď sa pýtali, či nemáte pilník, nožničky, či nemáte nejaký ostrý predmet so sebou, akože ja som samozrejme nič so sebou také niečo ani nenosím, takže v pohode. Tak vošla som spolu s ostatnými návštevníkmi do prízemia. Krasavkovičov palác je v celku ako krásna historická budova v barokovom štýle. Ja som si porobila fotky, vystúpili sme na prvé poschodie. Boli tam krásne obrazy, videla som aj zlatý salónik, kde pani Čaputová privítala pápeža Františka, súčasného pápeža katolíckej cirkvi na svete. A bolo to v podstate ako trasované jednosmerne, by som povedala. A v Krasavkovičovom paláci sa nachádza krásna kaplnka, aj tam si spravila fotky s krásnym oltárikom. Takže a bola tam taká v podstate, ako keby si pani Čaputová robila takú výstavu akože svojho pôsobenia ako pani prezidentky počas tej doby od roku 2019, kedy bola akože zvolená. A mala tam aj svoje šaty vystavené dvoje, bol tam jej ako keby ceruskou kreslený jej autoportrét. Takže akože tak som si to pozrela. Ale ja som hlavne išla pozerať túto budovu z historického pohľadu,
pretože kedysi to bol pionierský palác za čias Českej a Slovenskej socialistickej republiky, keď som bola ako malé dieťa. A prvýkrát som bola teraz v tejto budove, čo som sa tešila na to. A teda prešli sme cez tie jednotlivé miestnosti a potom sme išli dole schodiskami a tam majú tiež takú jak vstupnú halu a tam je aj pekná fontánka tam je. Potom z vnútornej strany parku Grasalkovičovho paláca bol aj stánok čestná stráž pani prezidentky, potom mali tam stánok aj kaviareň Radnička. A v podstate z vnútornej strany je to presklenené. To ako z bezpečnosti dôvodov, ako čo chápem teda. No a potom už je tam ďalej je park ako pre verejnosť, čiže ten park je krásne udržiavaný. Sú tam pekné aj súsošia, aj fontánky teda. Ako tam sa dá chodiť, ako to je prístupné pre verejnosť, ten park, myslím, že celoročne, bez problémov, tam nepotrebujete, tam žiadna kontrola tam určite není. Tam ten zadný park, hej, ten je. Ten zadný park je krásny, určite. Ja som to nešla pozerať, že aby som ja nejako hodnotila obdobie pani Čaputovej, ja som išla pozerať z historického hľadiska, z kultúrneho hľadiska, lebo ma to, mňa tieto historické pamiatky zaujímajú, čiže. A čo sa týka tých bezpečnostných kontrol, tak. Trošku mi tu príde také nedôstojné voči ľuďom, že ľudia sú kontrolovaní, ako keby boli nejakí zločinci, to je nedôstojné. Jednak voči tým starším ľuďom, ktorí možno radi sa tam išli pozrieť, však tí starší občania predsa nespáchali ich žiaden trestný čin pre pána Jana. Bolo tam veľká návštevnosť, ako určite už od rána. Takže a bolo to otvorené do 4. po obede pre verejnosť. A bolo tam v jednej miestnosti aj Ústava Slovenskej republiky. Teda to bolo akože som si fotky porobila pekné. Ja hlavne z historického hľadiska som išla pozerať tú budovu. A čo je môj osobný názor, si myslím, že táto budova by mala byť verejnosti prístupná tiež celoročne, bez problémov, bez nejakých kontrol, pretože to je verejná budova. Je to štátna budova, patrí to celému národu. Vlastne po podstate, keď je to ako historická pamiatka, tak mohli by tam byť tak viac to otvorené pre tú verejnosť. Hej. Všetko je to pekné, že aj pani prezidentka tam určitými miestnosťami tých ľudí vraj ako sprevádzala, ale mne to prípadá, že ona má stále strach z ľudí. Ja keď som tam bola do obeda, ešte tam nebola pani Čaputová. Neviem, kedy tam prišla, keď som tam bola, vôbec tam nikto nebol. Priamo ona sama tam nebola určite prítomná. Takže možno, že tak neskôr prišla, keď už som tam ja nebola. Ale mne nešlo o to s niekým sa stretnúť. Ja som chcela proste vidieť tú pamiatku zvnútra, historická pamiatka, kultúrna pamiatka. A chcela som mať kultúrny zážitok. Áno. Vlastne. Tak to je veľmi pekné. Len človeka možno mrzí, že sa chovajú proste, hej, v rámci tých kontrol ľuďom trošku nedôstojne. Áno, áno. Aj ja si ešte spomínam, ja som bol ešte vlastne pred tou pandémiou. Áno. Nebol som v prezidentskom paláci, ale boli sme na dní otvorených dverí v parlamente. Áno. Tam bolo strašne veľa ľudí. Áno. Hej. Aj tam boli kontroly nejaké? Aj tam boli strašne kontroly u ľudí proste, hej, však to celé hodiny to trvalo, kým vlastne tí ľudia boli pustení dovnútra toho parlamentu. Pokiaľ tí politici majú svedomie čisté, tak ja sa pýtam, prečo tých ľudí nepustia normálne, hej, bez nejakých týchto. Samozrejme, môže sa v tom dáve nájsť nejaký psychopat, hej, ktorý niečo vyvedie, ale to sa nájde všade. Áno. Hej. Ja si myslím, že pokiaľ majú politici čisté svedomie, áno, tak by mali k ľuďom pristupovať otvorenejšie. A nie kontrolovať ľudí, či niekto má nejakú tyčku, alebo nožík, alebo dačo.
Každý politik, keď má čisté svedomie, tak predsa by mal ísť aj bez ochranky medzi ľudí. Ano. Nie sú všetci politici zlí, sú aj niektorí politici, ktorí sa proste neboja ľudí. Hej, ale takisto pozrite sa, hej, sú proste určité typy ľudí alebo určité typy politikov, ktorí sa ľudí neboja, alebo proste nemajú dôvod. To je jedno, či to je na Slovensku, alebo je to aj v inom štáte. A mne sa nepáči, že tu prebieha kontrola. Však tam väčšina ľudí, aj väčšina tých návštevníkov bolo v strednom veku. Áno. Ja si myslím, že tam išli hlavne starší ľudia sa tam podívať. Aj deti boli. Áno, aj deti boli. A čo takíto ľudia urobia? Čo takíto ľudia môžu niekomu ublížiť? Áno, presne tak. Čo starší človek, ktorý už má svoje prežité, hej, svoj život má prežitý, a čaká na nejaký normálny, slušný dôchodok, čo takýto človek môže niekomu spraviť? Áno. Skôr by som pochopil, keby sme žili niekde cudzine, kde napríklad, ja som bol v Anglicku 8 rokov, v Londýne, tam bolo strašne veľa moslimov, hej, radikálnych moslimov, ktorí proste presadzovali tú svoju vieru a páchali tam zločiny. Ano. A dodnes tam moslimovia páchajú zločiny na kresťanských ľuďoch a na kresťanskom obyvateľstve. Tedy, áno, chápal by som to. Lenže pre pána Jána, na dni otvorených dverí, tam boli hlavne Slováci. Áno. Hej, jednotná proste kultúra, alebo jednotné zmýšľanie. Áno. A boli tam hlavne starší ľudia a deti, ktorí v podstate svojim životom, alebo svojimi spôsobmi, neublížia ani muche, takzvané, hej. Nemyslím si, že máme v našom národe nenávistných spoluobčanov. Áno, ľudia sú naštvaní, nenávidia politikov, ale majú k tomu dôvod. Pokiaľ by aj naša pani prezidentka alebo naši politici, keby mali čisté svedomie, tak by predsa nezavádzali takéto kontroly ktoré sú určené proste pre ľudí, ktorí majú nejakú trestnú minulosť. A oni takéto kontroly zavádzajú pri obyčajných ľuďoch, však to je smiešné. Je to proste neúctivé, je to proste smiešné, je to proste neúctivé hlavne k tým starším ľuďom, ktorí tu proste tento štát budovali, hej? Ktorí proste Československo alebo Slovensko ako také budovali celý svoj život. Pracovali tu, odvádzali tu dane, žili slušný život, hej. A teraz tu sa dožívame takýchto vecí, že sa tu proste robí kontrola, obzvlášť na mieste, ktoré by malo byť prístupné verejnosti aj vo všetné dni, pretože to miesto proste bolo vybudované našimi predkami, hej? Našimi ľuďmi, ktorí proste krvopotne ten zámok alebo ten palác vybudovali. A nielen ten palác, ale celý tento štát. A teraz je tu takýto výsmek týmto starším ľuďom, že sa tu zavádzajú kontroly ako pre teroristov. Však to je smiešné, je to proste celé zlé na hlavu postavené. Rovnako ako chod toho štátu, hej, že proste pomaly v zime budeme sedieť v zime, že tu ide sa rušiť ruský plyn, ktorý je o tretinu lacnejší než ten americký, však to je úplne choré. Tu potom ľudia budú mrznúť, alebo čo budú, však ľudia na Slovensku nemajú moc vysoké príjmy. Obzvlášť nie sú také vysoké, ako tu napríklad v Rakúsku, kde momentálne sme, alebo v Nemecku, alebo v Dánsku. Hej? Keď máme tak o polovicu menší príjem, než ľudia žijúci v susednom štáte, však to je zlé, však to je nonsens. A tu sa má zavádzať
zrušenie ruského plynu, ktorý je mimochodom lacnejší, asi tak o tretinu, možno aj viac. A máme prijať americký plyn skvapalnený, ktorý je dovážaný cez celý oceán a potom je samozrejme drahší, aj bude drahší. A kto na to doplatí? Však my obyčajní ľudia, alebo starší ľudia, ktorí žijú z tej almužny, čo tu je dávaná každý mesiac tým akože dôchodok, hej, však to je obyčajná almužna. Na jednej strane veľmi pekné, hej, že pani prezidentka niektorých ľudí privítala v určitých úsekoch, ale na druhej strane absolútny nonsens, pretože už len pri takejto návšteve by mala byť dodržiavaná určitá úcta voči ľuďom a tí ľudia tam mali byť pustení automaticky. Ano. Bez nejakej kontroly a nie robiť ešte z obyčajných ľudí teroristov. To je nonsens. To je fakt nonsens. A toto sa dialo už aj po minulé roky. Po minulé roky počas dní otvorených dverí v parlamente. Však to sú všetko budovy, ktoré my sme zaplatili, ktoré naši predkovia postavili a ktoré proste naši predkovia vybudovali. A nie len tieto budovy, ale celý náš štát. A teraz je tu takýto výsmech v podobe kontroly obyčajného ľudstva, obyčajných ľudí, ktorí proste za nič nemôžu, ktorí proste nejakým spôsobom stále prispievajú na tento štát, či je to vo forme DPH, dane z pridanej hodnoty, alebo rôznymi odvodmi, hej, do sociálnej poisťovne. Toto je zlé, toto je výsmech ľuďom. Vy keď by ste napríklad takýto verejný činiteľ, a mali by ste, ja vás poznám dlhšiu dobu, vy ste dobrá osoba, vy by ste mali, dokonca ste ešte pobožná, vy by ste bola prezidentka, tak vy by ste ako prezidentka predsa povolili ľuďom normálny vstup ako ľuďom, a nie určite ako... Nejaké otváracie hodiny každý deň, áno, v tom pracovné dni by som dala určite. Áno, hej. Však tí ľudia majú právo na to, hej, vidieť to miesto. A majú právo sa stretnúť s vami ako s hlavou štátu. Áno. A nie zaviesť tu ešte takéto kontroly ako pre teroristov doslova, hej. Ja si myslím, že politik, ktorý má čisté svedomie voči národu, áno, a pracuje pre, áno, národ, tak nemá problém ísť medzi bežných ľudí, áno, aj bez ochranky. Pozrite sa, je to asi mesiac dozadu. Nechcem propagovať, hej, pána Kotlebu, ale mám na svojom YouTube kanáli natočené video, kde som sa išiel v nočnú hodinu prejsť okolo parlamentu a zhodou okolností vychádzal vtedy ešte pán Kotleba, vtedy ešte bol v parlamente, teraz už nie je, kvôli tej kauze, čo tam na ňu vymysleli, že išiel tieto príspevky tam dať rodinám 1480 eur alebo 80 eur, alebo ja si to už presne nepamätám, a kvôli tejto pomoci bol odsúdený, hej, že proste mu bolo dané, že nesmie ďalej pôsobiť ako poslanec. Ano. Tak ešte v tej dobe, keď ešte bol poslancom, tak som ho z okolností stretol, normálne slušne som k nemu prišiel. Opýtal som sa, že pán Kotleba, môžem vám podať ruku? Normálne ten človek normálne mi podal ruku. Podebatovali sme, natočili sme pre fanúšikov video. Takto ja si predstavujem politika. Hej. Áno, samozrejme, každý robí svoje chyby. Nikto nie je dokonalý. Ale toto, čo zaviedla pani Čaputová, že ešte aj počas dňa otvorených dverí pustila do svojho paláca ľudí. Potom, ako tí ľudia boli skontrolovaní, hej, ako doslova teroristi, lebo inak sa to ani nazvať nedá. Ja osobne
kebyže mám čisté svedomie, kebyže nič nespákam, žiadnu zlú vec, nemal by som dôvod ako ústavný činiteľ alebo vlastne hlava štátu pustiť obyčajných ľudí k sebe počas normálne pracovnej doby, hej. Normálne by som tých ľudí pozval, je to ich právo, pretože každý sa podieľa na chode nielen štátu, ale na chode aj tých inštitúcií, ako je napríklad aj prezidentský palác alebo parlament samotný. Tí ľudia alebo občania majú právo kedykoľvek navštíviť prezidentský palác, aj parlament samotný, aj mimo nich, aj mimo týchto dní otvorených dverí. A byť tam normálne pustený slušne, bez kontroly. Bez kontroly. Áno, môže sa nájsť nejaký blbec, ktorý by tam možno niečo urobil, možno niekomu možno aj vynadal. Samozrejme, všade sa nájde. Ale to sme my ľudia. Hej, nikto není dokonalý. Každý má proste svoje dni, je naštvaný na to alebo na to. Ale mne ako prezidentovi by vôbec nevadilo pustiť k sebe ľudí, obyčajných občanov, kedykoľvek, aj mimo dní otvorím dverí a už von a absolútne bez kontroly. Ja keby som bol prezidentom, vám prisám na svoje zdravie, každý by mal otvorené dvere kedykoľvek do paláca. A hlavne ľudia zo sociálne slabších rodín, pretože tí potrebujú pomoc. Takým ľuďom sa netreba obracať chrbtom, pretože ich predkovia tu trpeli, budovali štát, hej, budovali Československo. Takže asi toľko by som povedal. Hej, tu proste, to sa mi nepáči, že sa vždycky ustavične zavádzajú kontroly voči obyčajným občanom a tie kontroly sú tak dané, ako keby to boli nejakí teroristi alebo čo. Však to je chore. To je chore. Slušnosť sa vytráca. Hej, slušnosť ľuďom sa vytráca. Na jednej strane pekné, hej, že ľudia proste išli to, že boli nakoniec pustení do toho prezidentského paláca, ale až potom, čo boli skontrolovaní ako takí teroristi. Či nemajú u seba nejakú zbraň alebo dovolať. Ja nemám slov, fakt neviem, čo by som ešte k tomu dodal. No, to by bolo asi tak všetko a hlavne ja chcem poprosiť všetkých ľudí, nielen na Slovensku, ale každý, kto pozerá toto videjko, šírte toto videjko ďalej medzi ľudí, šírte to aj do iných krajín a hlavne uvedomte si zmysel života tvoriť, prijímať a reciprovať, čiže darovať a zapamätajte si jedno Božie, nerobte iným to, čo nechcete, aby iní robili. Presne tak, presne tak. Takže toto bolo dnešné videjko z Rakúska, z jedného mestečka nemenovaného. Ľudia, fakt tu sa musí tento režim zmeniť. A zvlášť politici by mali sa chovať k ľuďom ako k ľuďom, ak nie ako k teroristom. Lebo to je nenormálne. To je zlé. Politici by sa mali chovať k ľuďom, k občanom, ako k ľuďom, s ľudským prístupom. Ak nie ako k teroristom. Tak to by to malo byť. Majte sa krásne, ľudia. Pozdravujeme z Rakúska a vidíme sa ešte všetkým na Slovensku. Tak a vidíme sa čo skoro pri ďalšom videjku. Majte sa, pa. Mm-hmm.